Tu máme nejakú benzínovú pumpu, hej. Slovna. Ideme cvičiť. Spíke. Hej, hej, ukáž. Ukáž, ako sa cvičí na pumpe, hej. Na pumpe, hej. Pravec, jednými si rukami. Áno? Všetky vtáky na poli vidia. Áno? Hukníme, hej. To ste ešte necvičili asi na pumpe, že? Nádych. Áno? Pozri sa na ten veľký bicep. Takých 20 opakovaní. No. A potom čo ideme cvičiť? Potom si dáme chrbát, predprsia. Hej, hej, ukáž. Hukníme sa. Áno? A ideme. Áno? Áno? To je ono, poď. Poď. Predstav si. A dorážame. Silno. Poď. A ďalej. Počka, tu máš nejaké brádla, ne? Triceps. Môžeme, teraz máme triceps. Ale mne z toho teda idú dobre naháňať policajtov z Nových Zámkov. Áno. Čo má učené Octavie. A čo nám spravili? Prešli nás skoro po nožích nožičkách. A potom čo sme my urobili? Naháňali, ty sme zabiť. Áno. Potrebu pivo, rozpíliť. Áno, rozpíliť. Rozpíliť. Hej. No a keď máme celý ten adrenalín, tak ho musím trošku využiť. Áno, no ukáž. Tak to využíme na triceps. Povedz, čo by si mu spravil tomu z tých Nových Zámkov? Zrušil by som mu zubnú kartu. No. Rozpil by som mu všetky končatiny. Hej. Úplne všetky. No a potom by som zavolal Konana. No dobrá, čo ten ešte? Ten by sa s ním zahral. Čo ešte si dáme? Dáme. Takto by skončil. Ale ukáž ako. Takto. Čo by si spravil? Povedz. A počkaj. Počkaj. S tým to nezabije nikoho. Dobre. Tak všetkým policajtom. Počkaj, nezabij ma. Galičný. Odkazujem. Krát mi niekto nechať prejsť po mojich nohách. Dobre. Dobre, stačí niečo.